skúšková slávnosť nie len tradíciou. Je to aj zastavenie sa v čase. Okamih, v ktorom sa obzrieme späť za spoločne prežitými rokmi na strednej škole a zároveň sa s odvahou pozeráme dopredu. Veľké ďakujem patrí našej triednej pani učiteľke. Boli ste nám 4 roky druhou mamou, priateľkou, oporným bodom medzi 19 vystrašenými ľuďmi. Boli ste nám radcom, ktorého radám sme nevždy rozumeli. Ale aj napriek tomu ste nám vždy venovali úsmev a pochopenie. Len človek, ktorý má rád, dokáže odpúšťať a my sme pochopili, že ste jednou z nás. Za všetko vám chceme zo srdca poďakovať.